Naštartuješ svoje auto a necháš ho dlhšie brnkať na mieste? Dávaj si pozor, pretože robíš veľkú chybu. Veľa ľudí verí, že po štarte musí auto nechať chvíľu zohriať. Dávaj pozor, pretože toto platilo pri starých autách s karburátorom, kde si motor potreboval nechať ísť chvíľu na voľnobeh. Pri nových autách s moderným vstrekovaním, teda prakticky všetko po roku 2000, je to presne naopak. Keď len auto naštartuješ a necháš ho stáť, zohrie sa na prevádzkovú teplotu oveľa pomalšie, motor beží studený, olej je hustý, čím zbytočne zvyšuješ opotrebenie motoru, plus pri benzínoch trpí aj katalizátor a pri dízloch zas DPF-ko. Ak chceš znížiť dlhodobé opotrebenie tvojho motoru, cieľ je jasný. Čo najskôr dostať motor na prevádzkovú teplotu, teda ručičku vody sem. Neznamená to samozrejme, že naštartuješ a hneď mu naložíš plný ako majitelia Felicii, no keď na budúce pôjdeš do auta a naštartuj, nechaj ho postať maximálne 10 až 15 sekúnd a pokojne sa hneď rozbehni, len ho nepretáčaj na zhruba 2000 otáčok, kým sa nezohreje. No a potom môžeš jazdiť aj svižnejšie. No a ak k tomu pridáš pravidelnú výmenu oleja maximálne po 15 000 alebo raz ročne, všetko si necháš zapisovať v servise alebo pre seba, motor ti vydrží dlhšie, budeš menej platiť za opravy a pri predaji bude tvoje auto oveľa atraktívnejšie. Takže na budúce žiadne dlhé státe na voľnobehu, naštartuj a smelo jazdi. Tvoje autíčko ti za to poďakuje. Dúfam, že táto rýchla rada pomohla. Napíš do komentára, či si takto nechával svoje auto ráno a vidíme sa v ďalšom videu.